Schválne, skúste si aj vy tipnúť, koľko obyvateľov má jeden z najmenších štátov na celom svete. No napoviem vám, spočítali by ste ich na prstoch dvoch rúk. Ale teraz sa už pekne poďme pozrieť na 5. priečku. A na 5. priečke sa umiestnil Nauru. Je to najmenšia samostatná republika a najmenší ostrovný štát na našej planéte, s rozlohou iba 21 km štvorcových. Nauru nemá ani oficiálny kapitál, armádu a dokonca ani pre nás už takú samozrejmosť, ako je verejná doprava. Na ostrove sa nachádza približne 25 km ciest. A ďalším veľkým problémom je poloha tohto ostrovného štátu, pretože ten leží v oblasti, v ktorej sa často vyskytujú tsunami. A nie je tak divu, že ľudia tento ostrov na rekreáciu moc nevyhľadávajú. Ďalším strašiakom pre obyvateľov tejto krajiny je miera obezity, ktorá tu dosahuje viac ako 70%, čo je pri počte obyvateľov 9519 skutočne alarmujúce číslo. Siborga je malé 5 km štvorcové talianske mesto, ležiace v provincii Imperia asi 7 km západne od mesta Sanremo. Podľa sčítania obyvateľov žilo v tomto samozvanom štáte v roku 2008 presne 316 obyvateľov a v tejto krajine, ktorá leží na francúzskych hraniciach. A aj preto miestny vládca Marcelo I založil aj štátnu armádu, ktorá je zložená z 2 pohraničných strážnikov. Molósia je medzinárodne neuznávaný mikronárod, ležiaci v katastri mesta Dayton v Spojených štátoch amerických. Tento mikronárod má rozlohu 5300 m2 a podľa miestnej oficiálnej správy má aj 28 obyvateľov, no v skutočnosti by tu malo trvale bývať iba 9 osôb. Hlavným mestom je Bauxton a hlavou štátu je diktátor Kevin Bauch, ktorý sám seba označuje za mimoriadne láskavého diktátora. No pozor, pretože tento národ má aj vlastnú colnicu, vydáva svoju vlastnú menu a má aj svoju hymnu. A podľa niektorých informácií sa chystá spustiť aj svoj vlastný vesmírny program. No pozor, keby ste chceli túto krajinu navštíviť, musíte byť na pozore, pretože v nej momentálne platí vojenská pohotovosť. Maltézsky rád. Okrem Vatikánu je na území Ríma ďalší mikroštát, ktorý sa nazýva ako suverénny rád maltézskych rytierov. Tento štát zaberá plochu 0,012 km štvorcového. No nenechajte sa zmiesť, pretože v skutočnosti to sú iba 3 budovy, z toho 2 sa nachádzajú v Ríme a tá tretia na Malte. Krajina má svoju vlastnú menu, štátnu správu, webové stránky a dokonca aj svoje vlastné čísla automobilov. No zaujímavé je, že toto je už iba jediná krajina na celom svete, v ktorej je úradným a oficiálnym jazykom latinčina. Tak a na prvej priečke sa umiestnilo samozvané kniežatstvo Sealand, no nenechajte sa zmiasť, pretože v tomto prípade sa jedná iba o starú námornú plošinu z 2. svetovej vojny. Toto kniežatstvo leží približne 7 km od pobrežia Veľkej Británie a jeho rozloha je iba 500 m2 a trvale by tu malo žiť približne 30 ľudí. V tomto kniežatstve vládne akési knieža regent a ktokoľvek navštíví jeho krajinu si môže kúpiť čestný titul, takže aj vy sa môžete za malý poplatok stať barónom zo Sealandu. No vy dokonca ani nemusíte navštíviť túto krajinu, pretože vy si takýto titul môžete kúpiť za pár libier aj cez ich oficiálne webové stránky. Zaujalo vás toto video? Ak áno, tak sa určite aj ty prihlás k odberu, aby si neprišiel o ďalšie zaujímavé top 5 videá, ktoré vychádzajú pravidelne každý deň. Ja sa už na vás budem tešiť opäť zajtra pri ďalšom top 5 videu. Prajem vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.